Takže čaute ľudia, dnes si zahráme takú hru na Robloxe. Volá sa to 99 Nights in the Forest. A hra je o tom, že musíme prežiť 99 dní v lese. Ja mám klásu Medic, čiže sa môžem oživovať a také veci. Ale môžem si kúpiť camp práve, ja si šetrím na scavenger, lebo je celkom dobrý. No a ideme do hry. Takže sme v hre. Ako vidíte, tu máme crafting table, v ktorom si môžeme vykraftiť potom nejaké veci. A to vymažeme a ideme ťažiť. Tutoriál. Vždycky, keď máte veľa saplingov, zo stromov, dávajte ich na jednu kopu, budete mať viac stromov pri sebe a viac farmiť, čiže dajte k tomu a bum. Na dni 1 si vylepšíte oheň na level 3 alebo 4, ako sa vám podarí. Ak hráte v týme, tak na 4. Ak hráte 1, tak stačí na 3. Tak. A urobíte si mapu z 3 driev, čiže si vyťažíte jeden strom. Tak vyťažíte jeden strom, pozbierate drevo, teda ja to hrám na notebooku, ale vy to môžete hrať na hocičom inom. Dáte to drevo sem, teraz sa vám urobia takéto platky a vykraftíte toto map, tuto, dajte craft, X, tu sa vám dole ukáže vec. Volá sa to Map Blueprint. Potom to kliknete, tu máte mapu, neviem prečo tam je Kanada, ale to je jedno. Položte ju čo najviac na kraj, aby vám to tak ukazovalo. Potom tu hore. Tu hore vám ukazuje mapu. Kliknete na tú mapu alebo kliknete tlačítkom, ktoré vám tam ukazuje. Začína noc, ale my sa môžeme pozrieť na našu krásnu mapu a ideme preskúmavať. Vždycky na prvé dni zabíjate zajacov, pretože dávajú mäso. Mäso potrebujete, lebo tu je hunger ako v Minecrafte. Musíte ho papať. Na druhý deň príde taká postava, volá sa, že Pelt Trader. Vďaka nemu môžete získať lepšiu sekeru ako v Minecrafte. A na ten prvý upgrade potrebujete bunny food, preto som zabíjal tých zajacov, aby som dostal tú bunny food. A tým, že som ich zabil, vlastne získam tú lepšiu sekeru. A pozrite, tam bol taký nepriateľ, ktorý vás celú hru vlastne naháňa. Je to
taký veľký vlk. Teda, nazvime ho Daniel. Ak viete, aké je to zviera. A my sa teraz dostaneme späť. Kde sme dali tú bunny food? Sem. Dáme sem a už nie. A už prišiel, vidíte? Volá sa Pelt Trader a chce bunny food. Našťastie ju máme. Takže mu ju dáte. A máte na výber 3 veci. Ja si vždycky na začiatok berem lepšiu sekeru. Lebo vďaka lepšej sekere tie stromy ničíte na 5 hitov. Ale keď máte tú old sekeru, tak ju ničíte až na 13 hitov. A máte aj lepší batoh. Ten vám namiesto 5 dáva 15. Čiže je to o mnoho lepšie. Ešte taký tip by som dal ku koncu, že by som dal taký tip, že vždycky zbierajte tieto kvety, čo tu sú. Ja ich musím nazbierať teraz, lebo nemám. Lebo tu je takáto fairy. Keď jej dáte view shop, tak si môžete kúpiť chili, čož vám dáva speed, alebo berry, ktoré vám dávajú hunger. Vybral by som si na vašom mieste asi to chili, pretože vám to dáva viac paliva, teda hungru, ako tá paprička, ktorá vás iba boostuje. Ešte jedna vec. Keď nájdete nejakú vec a pozrite sa na ňu a píšu vám tu takéto veci, tie skrutky, tak tie veci musíte ísť späť tam, ako ste vykraftili predtým mapu. Tam sa dá vykraftiť aj, dá sa tam aj hodiť tento so skrutkou veci. A s tou skrutkou, pozrite, teraz ja to tam dám. Tak, máme tu nejaké uhlie, to dáme sem. Vidíte, mám 5 skrutiek a z 5 skrutiek si napríklad môžem vylepšiť crafting bench, vykraftiť toto, že ti to ukazuje, za koľko bude deň a za koľko noc. Alebo posteľ, ktorá vám dáva plus 1 deň. Alebo napríklad si môžete vykraftiť takúto obranu, kompas, poličky. A také veci. Takže to bude z dnešného videa asi všetko a vidíme sa u ďalšieho videa.